Dobrý deň, milí kamaráti, rybári. Takto to môže vyzerať nejak pod vašou vodnou hladinou. Všetky kamene, stromy a všetky prekážky sú obrstené mušľami, ktoré pôsobia na váš silón ako britva. Takže pokiaľ máte tenký vlasec, prejde vám to cez túto mušľu a ste bez ryby. Takže strácate ryby a zároveň strácate nervy. Ale keď chcete byť úspešnejší, potrebujete používať šokové vlasce. Firma Giant Fishing vám ponúka hneď niekoľko typov šokových vlascov v rôznych priemeroch a jedným z nich je Leader Mono FC. Je to priesvitný, vysoko odolný náväzcový vlasec s fluorokarbonovým povrchom, ktorý sa vyrába v priemeroch od 0,40 po 0,65, takže ho bez problémov môžete použiť jak na ďaleké vyvážky, tak na nahadzovanie. Záleží od toho, jak si vy určite ten priemer, ktorý potrebujete. Druhý obľúbený môj veľmi šokový vlasec je Snag Leader XL Protect. A ten sa vyrába v priemeroch od 0,50 do 0,60. Je jemnej zelenej farby a je neskutočne odolný pri prechodoch po kameňoch, po mušľach a vydrží toho naozaj strašne veľa. Takže ak potrebujete silón do naozaj extrémnych podmienok, určite siahnite po vlasci Snag Leader XL Protect. A tretí typ, ktorý vám ponúka firma Giant Fishing, je Taperet Shock Leader a je to vlastne zužovaný šokový vlasec. Takže konkrétne tento máte na jednom konci 0,30 mm hrúbku a na druhom konci 0,50 mm hrúbku. Je to nahadzovací špeciál, ktorý budete využívať pri nahadzovaní, keďže jeden koniec, ten tenčí, si zaviažete s hlavným vlascom. Ten uzlíček bude úplne malý, bude to perfektne lietať cez tie očka a vy budete extrémne efektívni. Dĺžka týchto náväzcov je 15 metrov, takže na konci bude hrúbka 50 mm a to už čo to v tej vode vydrží, takže vy nebudete opäť strácať ryby a budete efektívnejší. Takže tieto tri topky od firmy Giant Fishing vám po mnohých sezónach, kedy som ich používal, viem vrelo odporučiť. Leader Mono FC, Snag Leader XL Protect alebo Taperet Shock Leader. Majte sa krásne, verím, že aj vďaka tomuto typu a týmto šokovým vlascom od firmy Giant Fishing budete úspešnejší. Nech sa vám darí. Vlasce Leader Mono FC máte pekne v širokej ponuke 65 mm, 60, 55, 50, 45 a 40. Takže či už na náhod alebo vyvážku, ako som spomínal, určite správna voľba a nájdete to v 100 metrových alebo 50 metrových baleniach. Snag Leader XL Protect 50, 55, 60 mm. Ako som spomínal, je to môj obľúbený šokový vlasec. A v neposlednom rade Taperet Shock Leader 5x15 metrové náviny a v priemeroch 0,25 až 45 mm, 0,26 až 0,57 mm a 0,30 až 0,50 mm.